Priatelia, to, že podpredseda Progresívneho Slovenska Ivan Korčok drží stranický rekord v počte navštívených miest za 20 mesiacov, sme si už ukázali. Čo však ostalo nezodpovedané, je koľko a či vôbec PSK za tieto výlety svojho podpredsedu zaplatilo. Hnutie drží bobrika mlčania a neozvala sa ani Zuzana Mesterová, ktorá zvyčajne vyťahuje naučené frázy ako z rukáva. A pritom to nie je žiadna jadrová fyzika. Nuž, tak sa na to pozrime spolu. Vo výročnej správe PSK za rok 2025 som v zozname dodávateľov narazil na firmu Eustra SRO, ktorej PSK vyplatilo necelých 68 000. Spoločnosť založil v roku 2023 istý Ivan Korčok so svojou manželkou Soňou. Áno, založil som takúto firmu spoločne s mojou manželkou. Tá firma je dávno neaktívna. Ivan Korčok bol dokonca do februára 25 aj jej konateľom. SROčka sa okrem iného venuje, citujem slova Ivana Korčoka, poradenskej činnosti v oblasti zahraničných investícií a európskych politik. Nuž, môžeme sa len domnievať, aké služby a v akom rozsahu poskytla Korčoková firma PSK za takmer 68 000.